No, ahojte ženky, takže tento týždeň také trošku netradičnejšie pozadie. Je to skrz to, že vlastne už sme pripravovali dieťatku vlastne jeho vlastnú komodu a postielku a takéto veci a chcela by som vám to vlastne postupne poukazovať. Ešte kým porodím, aby ste sa vedeli možno trošku inšpirovať alebo aj vedeli, aké vlastne všetky veci sú, lebo ja som tiež sama napríklad nevedela ani všetko vlastne na internete len tak ľahko nájdete, že musíte ozaj pátrať, hľadať a tak ďalej, takže chcela by som tento týždeň vám ukázať túto komodu. Ja som ju dostala vlastne ako dar od vlastne mamkinej kolegyne, takže tiež v podstate iba formou daru je to, že oni ju využili, má 10 rokov tá komoda, ale na tej komode, verte tomu, že to naozaj nevidno, vyzerá, keby bola dvojročná, praktickosťou, absolútne nie. Nikdy by som nebola povedala, že pred 10 rokmi vyrobili a vymysleli a už fungovali takéto komody, hej, takže to som naozaj vo veľkom šoku. Takže, čo je prvou výhodou tej komody, tak sú 4 šuflíčky, ako vidíte, hej, klasické, môžete ich vyťahovať, zatvárať. Sú pomerne veľké, takže do nej zmestíte aj veľa vecí. Tu už vidno, že napríklad máme aj poukladané vecičky nejaké, takže narviete tam aj pomerne dosť veľa vecí do toho samotného jedného šuflíka a máte ich 4, hej, takže to je ďalšia vec, je to super v tom, že poukladáte tam všetky veci pre dieťatko, ktoré vy vlastne budete potrebovať pri tom samotnom prebalovaní, obliekaní a kúpaní, hej. Pretože táto komoda obsahuje sama o sebe aj takúto vaničku. Ja vám vysvetlím, ako to funguje. V tom je teda taká perfektne praktická a úžasná, lebo ono sa to dá vlastne takýmto spôsobom zatlačiť a vy to môžete zodvihnúť. Len my sme na tesno pri stene, takže sekundičku. Ona je ešte aj na kolieskách, takže vy s ňou môžete vlastne manipulovať, lebo má tu dole, ako na kočíku býva také zamknutie. Takže vy vlastne môžete odomknúť a zamknúť a môžete s ňou bude hýbať, alebo statívne stojí tá komoda, hej. Že s ňou vlastne nepohnete. Takže otvoríte, už nás pustí vzadu stene. Takže takto, hej, a tu vlastne, keby som ja nemala naložený vlastne ten prvý šuflík, tak ja tam môžem takýmto spôsobom vlastne uložiť tú vaničku. Ona vám pekne zapadne sem. Lenže tým, že ja v tom prvom šuflíku mám veci, tak mne to momentálne teraz tak nezapadne, aby ste to videli, hej. Keď nebudete mať v tom šuflíku veci, tak môžete tam mať vlastne uloženú tú vaničku bez problémov. A čo je na tom super, že vy vlastne, keď tu máte vaničku, ktorá je ešte tvarovaná v tom, že vlastne má tu taký hrb, kde vy vlastne tu môžete oprieť dieťatko normálne chrbátikom, tu sa posadí a nemusíte tam dávať tie lehátka, čo sa teraz predávajú do vaničiek a podobné veci, aj keď je najlepšie držať dieťatko vo vlastných rukách, ale môžete si ho tu oprieť. Že viete, že vám nespadne, že sa vám nezošuchne, že vám neújde v tej vode, hej, ak by ste aj náhodou nemali taký pevný stisk zo začiatku, hej. Vanička nie je ako veľmi veľká, ale ide o to, že na prvé týždne naozaj stačiť bude. Aj tá pani, od ktorej sme ho vlastne dostali, tak ona hovorila, že prvé týždne to bolo úplne super a že potom vlastne si už našli iný systém a normálne objednali veľkú klasickú vaničku, hej. Ktorú som vám ja už ukazovala, že my máme. Takže postupom času budeme aj tak v tej väčšej, hej, lebo do tejto sa mi nezmestí. Ale zo začiatku, kým sa naučíte s tým dieťatkom robiť, kým je také malé, tak je to veľmi praktické, lebo tu si môžete aj uložiť vlastne veci na boku. A ešte je tu vlastne takáto sranda bola k tomu, že vy si ju môžete sem na bok zavesiť a takto tam dáte vlastne vaničku, hej. Takže tam si môžete prichystať nejaký olejček, a mydielko a podobné veci, hej. Potom, keď tam máte tú vaničku vlastne tú uloženú, dokúpete dieťatko, držíte ho v jednej ruke, komódku si zatvoríte a
môžete ho položiť na uteráčik a prebalovať. Teda zabaliť, dať mu plienočku, utreť ho, pomasírovať ho, pocvičiť s trošku s nôžkami a tak ďalej, hej. Takže je to super v tom, že vlastne toto je aj také ako keby nepremokavé na prebalovanie, takže vlastne to dieťatko, aj keď položíte tam napríklad mokručke, tak to vôbec nebude vadiť, lebo jasné, že ho budete dávať na uterák, ale aj toto, keby sa náhodou zašmiel, tak sa to dá jednoducho umyť, hej. Alebo utreť, ak by sa to zamočilo. Takže sa nemusíte báť, že tu bude nejaká látka a tak ďalej. Takže to mi je to super. Stále tu môžete mať položený ten olejček, zobrať si ho iba, alebo si ho rýchlo vyťahnuť zo šuflíka a vlastne naolejčekovať, nakramikovať, alebo vybrať si plienočku a vlastne, alebo napríklad sudokrém, alebo pepantén, hej, riťku mu natrieť, ak bude mať zaparenú a vlastne zabaliť ho, obliec ho a môže ísť vlastne do postielky. Takže z tejto komody sa naozaj veľmi teším a práve preto som vám ju chcela takto ukázať, lebo mi to príde ako neskutočne praktická vec tým spôsobom, že vlastne sa toto môže dvíhať. A aj keď budem napríklad sama doma, že partner bude v robote, hej, a ja budem vlastne budem potrebovať umyť to dieťatko, alebo teda to dieťatko bude pokakané prebaliť ho, alebo umyť mu ričku a tak ďalej, tak vlastne ja si jednoducho iba vaničku, pardon, dám do komôdky namiesto prvého šuflíka, ktorý teda musel by byť prázdny, hej, a nalejem si tam vodičku a prídem už s dieťatkom, hej, a vlastne bez problémov ho vlastne môžem na tom istom mieste a nemusím ho dávať niekomu podržať medzi tým, že aj ja budem vlastne praktickejšia v tom, že sa budem lepšie vedieť vlastne otáčať pri tej starostlivosti o to dieťatko, hej, lebo zo začiatku predsa len sa bojíte, aby ste ho chytili dobre a aby vám nepadlo a tak ďalej, hej, takže verím tomu, že to bude mať aj ja, aj keď dúfam, že ten maminkovský put nejaký proste príde a zrazu to všetko budem vedieť. Ale tá komoda teda je neskutočne praktická a ide aj o to, že aj dizajnovo na to, že má 10 rokov, tak šuflíky jednoduché, praktické, jediné, čo sme na nich menili, tak sú ručky, lebo tie boli z plastov a tie boli vlastne už popukané, ale kľúčky sme kúpili za pár šupov, za pár centov, takže to vymeníte úplne bez problémov a našrobovať nové kľúčky. Ja som to robila, takže nebol to vôbec žiadny problém, hej. Takže vlastne môžete otvoriť, zatvoriť, vložiť a prebaliť a umyť na jednom mieste vlastne. To je úplne super a všetky veci vlastne budete mať tu uložené, takže je to veľmi praktické. A vedľa toho vlastne plánujeme uložiť postielku. Takže vlastne ja keď ho aj poobliekam a už bude večer, bude poumývané, prebalené, oblečené, tak ho môžem dať rovno vlastne do postielky. Lebo detičky bývajú po kúpeli unavené, tak mi môže rovno vlastne aj zaspinkať, hej. Takže sme to vlastne takto vymysleli a chcela som mať na takú inšpiráciu, že vlastne ako to budem mať vlastne ja. Jediné, čo bolo, akože tie ručky boli na tej komódke a túto sa začala trošku odlepovať. Zalepila som to távnou pištolou a není žiadny problém s tým, hej. Drží to parádne, môžete do toho aj kľudne takto akože sa toho chytiť, nič sa tomu nestane tým, že to lepidlo je aj také ohybné celkom, takže mám ako keby novú komodu a strašne sa z nej teším, takže dúfam, že sa budem aj vám páčiť a vidíme sa budúci týždeň. Čaute!